Povedali, že ste o tomto s Ruskou federáciou rokovali týždne, čiže aj v čase, keď ste v televíznych a iných debatách hovorili, že ste za to, tak už ste vlastne vedeli, že nie, že ste za to, ale že o tom rokujete. Moja otázka je, čo ste, prosím vás, za toto Ruskej federácii sľúbili? Môžete povedať? Zakarpatskú Ukrajinu. Prepáčte, akože... Zlatý ste, výborné. Pozdrav ľuďom do Uble.